Nitriansky samosprávny kraj má ambíciu vybudovať novú strednú zdravotníckú školu v Nitre. Plánujeme to riešiť cez fondy Európskej únie. Musím povedať, že podobný a obdobný prípad máme v Nových Zámkoch. Tam sme už v podstate v rovine, že máme všetko schválené a dokonca už aj zdroje Európskej únie. Ideme do výstavby a takýto istý model chceme realizovať aj na pôde Nitry. Stredná zdravotnícka škola v Nitre využíva 3 priestory, za ktoré musí stále platiť. Suma je 101 000 eur ročne. Momentálne cez 300 prihlášok a môžu uspokojiť len niečo cez 60. Škola je v prenajatých priestoroch a chceme ísť do našich priestoroch, väčších priestoroch, aby sme mohli viac záujemcov prijímať zo základných škôl. Pevne verím, že sa nám to podarí v blízkej dobe. Keď si spočítame všetky ročníky, ktoré by sme aspoň o jednu triedu v každom ročníku potrebovali navýšiť, že sú tam aj iné odbory a hlavne vzdelávanie diaľkové, ktoré neprebieha v sobotu, ale prebieha počas riadnych pracovných dní a potrebuje mať tiež vlastný priestor, je to veľmi dobrá správa. Stredný zdravotnícky personál bude potrebný naďalej. Do roku 2040 budeme na úrovni 40% terajšieho počtu zdravotných sestier, pretože silné ročníky, ktoré nám tvoria teraz nad 50 rokov, nám odchádzajú, ale nové ročníky od 25 vyššie do tej 40-ky sú veľmi nízke, tvoria len asi tretinové množstvo toho, čo nám bude odchádzať. Nová škola má stáť na Čermáni na Cabajskej ceste. Jozef Jurík, televízia Nitrička.